Marec tradične patrí našim knihám. Žiaci zo základnej školy na Bernolákovej ulici sa na chvíľu preniesli do sveta kníh a ich písania. Pravidelne sa zúčastňujú besied so spisovateľmi, no teraz sa stretli so spisovateľom, bývalým redaktorom spravodajstva a športu a neskôr aj riaditeľom slovenskej televízie Štefanom Nižňanským. Ja som rád, že som znovu mohol zavítať medzi tieto vynikajúce krásne deti na škole v Holíči kam chodievam viackrát a častejšie na besedy alebo aj na vyhodnocovanie súťaže poviedok a myslím, že aj do pšinského poviedky, ktoré sme nedávno vyhodnocovali a oficiálne len budú vyhodnotené, tak priniesie množstvo zaujímavých tvorivých prác. Zaujímavou časťou besedy bolo aj jeho rozprávanie o práci redaktora spravodajstva a športu. Štefan Nižňanský pracoval aj ako riaditeľ slovenskej televízie a žiade sa dozvedeli, ako funguje televízia. Prácu redaktora si pred kamerou vyskúšali aj pre našu televíziu. Čo vás dobil, dovedlo k tomu, že ste začali písať knihy? No jednak to, že som išiel na dôchodok, že som sa stal dôchodcom a dôchodcovia majú tak veľa času, že ho musia nejako rozumne využiť narodil sa mi prvý vnuk vtedy, no tak som dostal inšpiráciu, napísal som rozprávkovú knižku, takže začal som písať knihy a keďže mám veľa času a dobré prostredie na chalúpe v Tomkoch, tak tam tvorím a píšem knihy. Napísal som za 10 rokov 7 knižiek. Akého športovca ste s ním robili reportáž z najznámejšieho? So športovcom napríklad za oných čias s Dariusom Rusnákom, Dušanom Pášekom, ale aj s Vladom Zúrilom sme ešte robili rozhovory s Ivanom Černým, ale aj s Antonom Stolnom Tkáčom. A keďže som slúžil na vojenčine rok a pol aj v Dukle Trenčín, tak tedy som poznal celé hokejové mužstvo, tam som sa skamaradil s Julom Šuplerom s mladým Mirom Šatanom a s ostatnými tými neskoršími reprezentantami, ktorí vybojovali pre nás, pre Slovensko, aj striebornú zlatú a bronzovú medailu. Ku knihám patria aj ilustrácie či fotografie. V spoločenskej miestnosti zaujal svojim rozprávaním a besedou so šiestakmi slovenský fotograf Vladimír Fecko. Ten tiež spolupracuje s holíčankou Renatou Matuškovou, ktorá je nielen pani učiteľkou, ale aj známou spisovateľkou detskej literatúry. Fotografie slovenských hradov a zámkov, ktorými sa Vladimír Fecko venuje, vkusne doplňajú aj jej knihy. Radi, že sme sa tu ako stretli dnes a môžeme tu diskutovať o tom, ako vzniká knižka, aké sú aké sú teda podmienky na vznik, ako sa fotí, kam človek musí ísť, aká je úloha spisovateľa, fotografa, ilustrátora a hlavne, že každá, každá, každé z týchto povolaní má to svoje čaro. Fotografie slovenských hradov vznikajú prevážne vo vysokých polohách a hlavne za pomoci dronu, čo žiakov najviac zaujalo. Čo najradšej fotíte? Čo najradšej fotím? Hrady a zamky Renátky Matuškovej. Takže to je jednoznačné. A, a všetky povietky, ktoré mi dáva. Je to zaujímavé čítanie. Štefánik Dobčinsky z Bojnici. Človek sa dostane na zaujímavé miesta, čiže asi, asi tieto veci. Ale hradia zámky ako jednoznačne najlepšie. Rozmýšľali ste niekedy, že by ste chceli nejakú inú prácu, že ste toho mali už dosť? Ja mám inú prácu. <laughs> Živím sa úplne inou prácou. A toto je skôr taký koniček. A, a áno, keď som fotieval profesionálne, bolo to naozaj, ako som spomínal, veľmi náročné a nedalo sa s tým fungovať. To sú dní, noci, fotky upravovať, takže dnes je to už štádiu konička a už som mal toho dosť. Pani Matušková vydala posiela 6 kníh a ďalšie dve pripravuje. Tak odznela aj aktuálna otázka. Nerozmýšľali nad tým, že už toho máte tiež dosť? Nie, nerozmýšľala som nad tým. Uh... Stále uh, teda učím a chcem písať, to je také, tomu by som sa chcela venovať stále. Pokiaľ budem vidieť, bude mi slúžiť hlava, ruky k počítaču, tak zabavíme sa, človek sa aj od vás čo to naučí, pretože nielen vy sa učíte od dospelých, ale aj my dospelí od vás. Veríme, že takéto besedy žiakov obohatia o nové vedomosti a skúsenosti. A po ich úspešných rozhovoroch sa určite môžeme tešiť v budúcnosti aj na spoluprácu s mladými, nádejnými redaktormi a moderátormi.